Tak on už je skoro dedo. 70 je dedo. 50 je dedo. On nemá 50. Ale... Čo jednoznačne chalani. Ty tráviš najviac času pred telefónom. Teda na telefóne. Otoč paprču. Jubi! Ja si vyberiem telefón. Ja počítač. A prečo počítač? Lebo tam môžem hrať Fortnite. A kde to chceš zapojiť? Vidíš? Ale my máme kde zapojiť telefón, že? No. Lebo my sme nabití. Haló? Však aj to... Však niektoré sú aj bez nabíjania. A čo? A ty tam budeš len hrať, ale my si tam môžeme napríklad cez telefón zavolať kamarátov. No a čo? Hrať je lepšie, než mať kamošov. Nie, áno. Určite áno. Nie, áno. Určite áno, by som vydržal. Tak vydrž. Kedy? Od dneska. Tak zrovna od dneska sa mi to nehodí, ale... Vidíš, napríklad... nevieš. Nie, môžeme sa dohodnúť, že v lete. V lete vydržím týždeň, sľubujem bez telefónu. Tačuľdo, lebo už je starý. Ale... No a keď je starý? A preto je starý, lebo má dlhé nohy. Tak ale starí majú skúsenosti, samozrejme, nie? Nemajú vôbec. No a ja môžem ako ty jediný... Ty už zabúdajú. ...potvrdiť, že vypadnutý internet... Nás už teraz neprekvapí. Vypadnutý internet nás prekvapí. Samozrejme, lebo my to pozeráme na Orinsporte, nie? Áno, niekedy. No? No tak ty ani moc nie. No ja nie, pretože mňa to nebaví. No. Taký modrý vyklápací stál 1 korunu. Slovenskú. 1 euro? Tak aj ja chcem mobil nie, jednu za korunu, jedno nie euro. Nie 1 euro. Koruna je niečo iné, ak 1 euro. Tak aj ja chcem 1 korunu. No musíš si našetriť. Nie. Áno, nie. Lebo vie dobre fotiť. Ja. Dobrovoľne sa prihlásil, to je paráda. Tak ako ja za kamerou som absolútne perfektný, že? Áno. Nie. Hezké chlapeček, či pak to je? Oh my god. OMG znamená asi, že ťa prekvapí niečo. Vtedy použijem OMG? Áno. Prečo nemôžem použiť napríklad ŠVK? To sa používa, OMG. A ŠVK sa nepoužíva. ŠVK, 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 OMG. ŠVK, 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 OMG. LOL.